Hlási sa kanál Želovce online a na linke máme nášho kamaráta, vynikajúceho herca Adiho Hajdu. Adi, ahoj. Prosím ťa, odkiaľ sa mi ty ozývaš? Priamo zo Želoviec. Tušíš vôbec, kde sa to nachádza? U nás na Záhorí sa hovorí Nevísa. Nevísa. No tak my sme ti pri Veľkom Krtíši. Áno, minule sme tam hrali, kamarát mi hovorí, veľký škrtiš, malý vyťahneš. Ale to bol taký blbý for. Ale ty sám si sa z Bratislavy presťahoval na dedinu. Prečo? Lebo som starý a lebo som zistil, že strašne veľa sa stretávam s ľuďmi a potrebujem mať svatý pokoj. Takže teraz napríklad som pozoroval, ako mi už krásne figy navierajú, áno, plodmi. Zasadili sme nový strom, volá sa Ferdo, lebo je z Čiech. Najkrajšie je, teda to žena nemá rada, lebo do záhrady dozadu, keď ráno vstanem sa pozerať, že čo robia vtáky, tak aj ocikám strom. A potom si zjem nejaké maliny, černice, hrách a všelijaké jahody. Čiže ty si urobil normálne s manželkou záhradku tam na Záhorí. Áno, ona to všetko pestuje a ja ju obdivujem a jem. No a čo robíš ty ako dedinčan? Lebo na dedine to nie ako v byte, že ti stačí iba žehlička vysávač. Aké náradie ty dokážeš ovládať? Ja všetky náradia mám, ale pre susedov. Lebo ja viem robiť iba atmosféru, ja výborne opekám, nalievam víno, ale čokoľvek do ruky zoberiem, tak to pokazím, tak ja mám všetky náradia, ale susedia musia s nimi pracovať, chudáci. A ako susedia prijali, že im tam prišla takáto ťažká celebrita? Tak najprv to bolo také, že moja suseda pracovala s mojím otcom, takže ona ma poznala ako malého. A sused Patrik, ten si zvykol, lebo keď zakričím cez plotek, že Patrik, a on sa ma spýta, na co zas? Čiže vie, že zas niečo musí urobiť. Alebo zavolám Igorovi a ten mi urobí aj také väčšie práce. Mm-hmm. Čiže oni si zvykli a berú ma už ako suseda, nie ako herca. A je, že chodím aj, teraz som im spravil divadelné predstavenie, že normálne sme prišli chlapcami zahrať účet a teraz prídeme v septembri zahrať Chlast. Jasné. Povedz mi, na čom aktuálne pracuješ? V akých divadelných hrách hráš? Lebo tu najší ťa najviac poznajú z televíznych seriálov. To je strašné teraz. Lebo nemajú starých, tak všade ma volajú. Tak keď náhodou niekto príde do Prahy na výlet, tak tam hrám Leš s Ivankou Chýlkovou. Včera som bol v Ostrave, v Brne, u Bolka Polívku. To bolo také smutnejšie trošku, lebo tam prišiel aj jeho kamarád a spomínali na Barťáka. Tak behám po celom Československu, potom hrám Veľpluzes Meno, Môj dobrý kamarát, Chlast a Účet. Čiže to je 5 inscenácií mimo Astorky a samozrejme divadlo Astorka je domovské divadlo, takže ešte tam. A v ktorých seriáloch ťa aktuálne môžu ľudia vidieť? Áno, takže nechal som sa vypísať z Dunaja, ale už mi zase volali, že by ma zase tam dali a od septembra pôjde nový seriál Najvyšší čas na Jojke, kde som mal takú rolu, to bolo fakt odporné, že musel som, a teda mal som takú partnerku a teda u nás na dedine sa hovorí, že nakladal som aj partnerku aj jej dceru, no tak to som chodil do roboty ale bolo to fakt hnusné a popri tom som ešte hral golf, lebo on bol golfista, tá postava. Napísala to Kavaška priamo na telo mne. Prídeš na besedu do Želoviec, keď si ťa zavoláme, keď ťa pozveme? No prosím vás, urobte to, lebo 2026 sa mi už plní. Si drahý? Nie, tak toto robím kamarátom za víno a chlebíčky. Jaj, no tak dobre, to máš pripravené. Super, ďakujeme, na linke bol Adi Hajdu, skvelý herec. Pozdravuj do svojej dediny, pozdravuj manželku aj Ferda, svoj strom.
Servus, čau.